Takže čus guys, chcel by som vám povedať takú jednu vec, že tí, čo už videli prvé video a zistili, že je vymazané, tak je to z toho dôvodu, že nebol tam hlas a to video bolo glitchnuté, tak som ho musel vymazať, lebo by to nemalo moc hliadnutí. Bratranec s tým tiež mal tiež tým nebol v pohode, lebo to video sa mu páčilo. Ale musel som to spraviť. Tak na počesť tohoto videjka, že trošku pre mňa a pre bratranca smutné, tak som pušol v solách za nemoc obľúbeného brawlera Sema, rank 9 a pušol som 20 000. Tak kvôli tejto smutnej veci si otvorím tento Legendary Star Drop a dúfam, či čo dobre padne. Nice. Bibi na Bibi skin. To sa velice hodí. Bo ja nemám zase tak moc veľa skinov na Bibi. Tak akože ďalšie do zbierky sa hodí, viete čo, akože v pohode. Nie je zase taký najhorší. Takže pekný je kvôli tomu, lebo tu má toho zaječika. Není najhorší, aj keď sa mi moc nepáči, ale na tom pozadí Max Týru je dobrý. Na tom pozadí Max Týru je fakt dobrý. Takže tak. No dobre. Tak videjko ukončím, to bolo len také oznámovacie video. Asi pôjdem ešte natočiť jedno videjko. A to by malo byť, tiež pôjdeme pušovať, ale to pôjdem pušovať sám. Chcel by som dať PEM na 15, teda na 16, pardon, ja som ešte zorientovaný z tých starších rankov. A chcel by som mu dať na 16. Na ňu mi padol takýto skin. Na Bibi mi teraz padol ďalší skin, ten je velice pekný. Na takomto Max Tier pozadí a dúfam, že či sa mi podarí pušnúť čo najlepšie Bibi, alebo chcel by som ho ešte ísť vyššie pušovať. Takže čus guys.